podstate pre mňa príklad toho, ako človek dokáže embraceť svoje vlastné to, čo on rieši a spraví z toho potom neskutočne si tú vec. Napríklad Neil Gaiman, určite ho poznáte, je to anglický, skvelý anglický autor fantasy. V podstate on to tak trošku popiera, že jeho postava Sandmana, v podstate tak to trošku urobená podľa neho, ale ja si myslím, že tá podoba je tam proste jasná, že tu sa týmho je zrovna takisto škótsky scenarista Grant Morrison, ktorý robí pre Marvel. Niektoré z najlepších Marvelových sú práve z pera Granta Morrisona. Ty si asi niečí. Ako? Ty si škótsky. On pre DC pre Marvel, myslím, že rieši veci, ale na ňom je, o tom pokecame ešte potom na ďalšie prednášky, ono sebe vyhlasuje veľmi zaujímavé veci. Je to pre mňa skvelá osoba, sám takisto o svojom, je to akože šialený pre teda riade. A v podstate on zo seba, takisto je to taký kusok egocentrizmu, ja si myslím, že kusok egocentrizmu je umenie ospravedlniteľný, pokiaľ robí bezkvelé veci, čiže v podstate on sa takto vidí, to je realita, on sa v podstate vidí takto nejak. Jeho postava sa volá Kramov, v podstate je to úplne jasné, že on si prehovorí podľa seba. A o Kramovi mluví a o Grantovi Morrisonovi budeme hovoriť potom ešte v tej časti, ale to som vám chcel dokázať ako príklad toho, že ako sa pekne dá zo seba vytvoriť nejaký zaujímavý aktiv. Viem, že človeka to neapadne len tak, nie takéto niečo rieši, preto som vám to niečo ukázať, že ako to bola aj cesta k tomu, aby som začal so sebou trošku pracovať, takisto je s archetypom, toto je moja veľmi veľmi staročka kresba a proste ja mám takú tézu, že takisto aj náš zúňašok, takisto aj veci, ktoré kreslíme, je tak trošku také plátno, že sa s tým dá proste hrať a akože každý si hľadá nejaký ten svoj štýl proste alebo niečo, tak toto je ešte stará kresba o strednej školy, ak som sa aj napríklad tedy videl, ja si myslím, že to je veľmi niečo dôležité, ale veľmi zabavná súťaž života, že človek sám sebou môže nejakým spôsobom zobraziť. V podstate poviem malé tajomstvo, tento celý, nazvime to štýl, alebo proste niečo, čo máme, čo sa týka hlasov, okuliarov, je to v podstate, človek sa skôr kreslí podľa toho, ako vyzerá sa nakreslí, ja mám skôr opačný prístup, snažil som sa s mojou zvoniačkou pracovať tak, aby čo najlepšie som sa vedel nakresliť. Viete, čo to je úplne nápak. Čiže som sa videl, keď som zlatý a trezvý a keď som sa zoknal v autobuse, to už keď som trošku mimo. Hej, napríklad, to je tiež takisto veľmi stará kresba. A takto sa vidíme, keď som bude nejaký čme, alebo presne takto. A postupu času som si začal vytvárať také, ešte vidíte, že sú tam nejaké detky, sú okuliare, to bol fúzi, proste je tam vždy niečo. A v podstate snažil som sa do seba vytvoriť niečo ako charakter, ktorý presahuje mňa ako osobu. Hej. Preto Adama tuším predstavať, ktorá je zrovna Pavol Ináč, a viete, ale je to taká, pre mňa to alter ego si vytvoriť je, ja si myslím, že veľmi veľmi zaujímavá skúsenosť v podstate, takže takto nejak som mi to prechádzal a skončil som až pri takomto, neproste, čiže je, a ako si môžete všimnúť, je tu veľa rôznych prístupov k tomu, ale v podstate na tú istú tematiku a toto vás malo inšpirovať.
nie som nerozhodný, rozvážny, silný, fyzicky zdatný, trpaslický, kompár, veselý, rád si ho kreslím v rôznych pozách. Už teda až dlho mňa odhávam aj iné postavy, ale mal si to bude moje zlatíčko vždycky erotické rozstane. A ako si všimnete na tých predchádzajúcich, alebo aj na ďalších napríklad, toto je ďalšia napríklad variácia, ktorá je čisto ilustratívne, ale zase si mám stále tie, ktoré základné čety, ktorých sa dá. V podstate celú partiu, to bol prvýkrát, kedy som celú partiu takto nakreslil a bolo to veľmi skvelé aj pre mňa ako skúsenosť kreslenia a veľmi sa tešil, ako už keď som ich nakreslil. Takže v podstate to je taký bežný charakter, ktorý ja si pravím, keď kreslím nejakú postavu. V podstate, ak sa to zaklada na reálnom človeku, to je o to lepšie, lebo mám sa čo opichnúť, proste mám aspoň ten základ do hlavy alebo niečoho a sú tu vždycky nejaké, a zvykám aj do kontaktu na kresne nejaké vtipné situácie, ktoré sa stali povedzi, napríklad, že hodil si zlý kladať, je to kasa pýle, to je proste level 1, tak som musel štoriať, lebo proste takéto niečo. Na strpaslík je, ako vidíte, mohutnejší, treba dávať vždycky pozor na to, ako sa správa aj na to oblečenie, aby bolo logické, aby proste nebolo to aj mrak, že má niečo, tu má niečo, ale sa si hlavu s tým, že to treba dávať. Celkom ale bavia ma tieto veci veľmi proste, dá sa s tým hrať do veľkých detálov, toto je napríklad klasa kolerik, to znamená, že hej, nejaké rúny, nejaké, proste nie sú ďabolím detálech. A ja si myslím, že napríklad tento je to kamenný kolerik, to znamená, že hej, leví tu tam, bol zase taký horokrvný náš poloelf, tiež celkom zaujímavá postava, tak to je teda až taký avatar skoro, ani nie. Simple, ale zase opak toho prvého elfa, ktorý bol taký dosť elfský elf. Dlžím šuby, napríklad váš čarodej Umo, teda je taký trošku aj... Hey ladies, volá si sa Magic. Taký veselý čarodej, veľmi ma to tešilo a dúfam, že ne. Ešte veľa takýchto charakterov. A kreslím teda naša celá partia, ktorú sme mali a myslím si, že to pridá aj keď sa naozaj dá proste tým ľuďom na tom, že si vedia celkom lepšie je spútočný. Takže ako poslednú inšpiráciu tu mám trošku štýlom podobného, ako bol náš film, ktorý sme pozerali. Toto je relatívne, aspoň nezdá sa mi, že by ho veľa ľudí poznalo, je to Alexandre Zedig-Dibouan, kanadský ilustrátor, ktorého ja veľmi uznávam. Ak si všimnete, on má neskutočne krásny, jednoduchý, ale pritom jednoduchý rukopis, akože hej, stačí toto, povedzme napríklad, hej, má neskutočnú fantáziu. To sú také jeho skečiky a v podstate tu som chcel ukázať, aká varieta rôznych charakterov sa dá. Toto sú čisto humanoidné. Aleksandra budeme preberať aj častejšie dneska, lebo mám niekoľko príkladov jeho tvorby, ale toto je taký jeho základný prístup, to je proste jednoduché linky, farby. To je skvelá inšpirácia. Veľmi dobrý chlapec pracuje aj s prostredím. Proste je vždycky zjavné, že jeho obrázky nie sú obrázky for the sake of, no, proste len kvôli tomu, aby boli, ale aj v prostredie vždycky
mňa najviac baví a takisto aj popredný charakter koncept artisti. Vždy vravia, že vyberú si do veľkých firiem skôr portfólio, ktoré možno nie je až tak kresiarsky zdatné, ale ktoré má, na tom je vidno, že má nejaký príbeh za sebou, hej, proste na tom to vidí, že čo, nejaká plovna, nakazal, proste nieco, ten príbeh niektoré štúdia dokonca uprednostňujú, ako vravia, fakt pred tou kresiarskou zdatnosťou, lebo môže byť človek dobrý remeselník, oni často radi vidia aj, ako sa pracuje s príbehom a obrázok je podať veľmi veľa. Napríklad, hej, oproti tomu to isté autora, dve diametrálne odlišné veci, to je absolútny symbol zase, a to isté veľmi krásny. Paráda, Alexander. Toto je absolútny minimalizmus, neviem, či to je vôbec tam dobre vidno, ale v podstate tam je tá postavička, nejaký kolos vzadu, čiže opäť ukážme toho, ako sa dá pekne pracovať aj prostredím kolo, aj všeobecne atmosférou. Feelingom proste je to také strašne jedné, možno to až tak jedné, že zároveň nevidno, ale je to z môjho obľúbeného obrazu od neho a zase nejaké proste výboje. Super, akože ak človek chce naozaj vedieť dobre robiť charaktery, tak toto musí robiť jednodenne, jedno za druhým, jedno za druhým. Proste, ale verím tomu, že to musí byť radosť. Ja niekedy som až toľko charakterov, aby som chcel, najradšej by som sa vyplnoval a jeden môj pomôcť iba kresliť charaktery, nie? Takže vidíte, čo títo najväčší páni vo svojom obore si dávajú ako krásne. Keď tam vidno epickú z tej scény, aj keď nevieme úplne presne, čo je za stav story. Ale proste ja si myslím, že to je jedna z vecí, ktorá práve človeka vyťahne k príbehu práve možno prevedenie tej šialnosti. To je taká trošku inšpirácia, ktorý no, v podstate už dve veci, ktoré som na vecel od Alexandra, boli tieto jeho ľudské charaktery, ale potom ďalšie, ktoré som niekde mal, to sú charaktery zvierace, lebo my sme síce ľudia, ale sme stále ovečky a ja mám rád veľmi archetypálne aj zvieratá. Napríklad Alexandrov projekt je jeden z mojich absolútne najúplnejších, len tak jeho. Nebolo to pre žiadny konkrétny projekt, volal sa to I'm looking for. A v podstate ten challenge bol, že každý deň nakreslil jedno zvieratko z humanoidného proste rázu. A každé z nich má proste nejaký druh zvieratek, ktorý to je nejaký armor, niečo čo má na sebe oblečené a nejakú vetu, ktorú hovorí I'm looking for, to znamená. Všetko zvieratá má to rôzne veci a je to veľmi, veľmi krásne. Vidíte, veľmi jednoduché cvičenie, na ktorom sa dá perfektne ukázať, že čo robí, ktorý charakter, to je jasné, že to je drevorobáč, to je jasné, že to je nejaký zberáč, to je jasné, že to je proste rodinka. Super. A myslím si, že ani ďalej nevyužíval proste nejak, proste bolo to naozaj na cvičenie, sekať zárobok. To sú moje obľúbené, to je banda žoldnieru, Polar Mix. No veľmi pekne, je viditeľné, aj keď každý má napríklad iné brnenie na sebe alebo niečo, tak je jasné, že sú spolu je tam tá zlatá, sú fialová a proste. Máme parečka, sú tu mak. Ďalšie. Kaci. Najlepší Simon, I try my best also. Kde má to Simon na dneska? A posledný výstup z toho boli takéto gifka, respektíve gifka, nezobrazuje mi to ako gifka, ale on je veľmi dobrý v cinematický univerz. Takže konečne vysiel tam boli, tak každá postava mala jedno svoje takéto gifko, ktoré bolo zaradené normálne pekne do svetla, ktoré tam existujú a fungujú. Nemám slovo, podľa mňa je to vlastnosť, ale asi tak, takže
myslím, že pozorujú sú tu niektoré ľudia, ktorí už ako kreslili, kreslia, ale hlavná vec, ktorú by som chcel povedať, že určite sa nebojte a neambite, nebudeme to my nejak súdiť s veľkami alebo čo, proste určite dajte to, čo z vás vyjde a nechcem počuť žiadne také, že ja neviem kresliť. V podstate na to som mal pripravené ešte poslednú vec. To by si mal pustiť pesničku Diplomka. Je to tak pozdne, čiže neviem, ja musím bol kudy, ale ak by náhodou nikto chcel na nejsť tak niečím, že nevie kresliť, tak ja pomaly pracujem na takom môjom 10-tore kreslenia. Není ešte kompletné a poviem po každému kroku niečo, čo si myslím, že je relevantné. Takže také si to jak Fight Club, takisto kreslenie má svoje nemenné pravidla a prvé tri. Každý vie kresliť, každý vie kresliť, každý vie kresliť, každý vedel kresliť, nebo malý. A to, že sme teda stratili tú cestu k tomu, neznamená, že to nevieme stále. Aj Maška vie plávať, keď sa narodí, aj keď to nemá na dám, alebo to nepraktizuje. Takže, tak prvým krokom. A hlavná vec nie je byť teda sudcom, ktorý vie predávať nie za ťažké prachy, proste umenie v galerii alebo čo. Hlavnou vecou pri kreslení je, že bohužiaľ v tejto spoločnosti väčšina ľudí je vizuálne negramotných, podklopná. Je to jasné, pretože tento svet je, že to je od nás od malička, už od školy proste ABC, cvičenia sa vyplňajú, cvičenia sa škrtajú, ABC, proste či už autoškola, či už podpisovanie byrokracie, hoci čo v podstate celý život dokáže človek prejsť bez toho, aby vedel sa nejakým spôsobom vizuálne vyjadrovať, ale to, že to od nás nevyžadujú obrady, kultúra nie je náš priateľ, ktorý žijeme, to je smutná skutočnosť a pre každého človeka je veľmi určite obohacujúce aspoň raz za čas si skúsiť vizuálne sa nejak vyjadriť a práve si myslím, že človek, ktorého najlepšie poznáte, ktoré vidíte v zakázkach, nie ste vy práve, takže preto si myslím, že relevantné práve prvé cvičenie je, ja to nazývam cvičenia, že to, čo robím, nazývam cvičenia, je práve skúsiť nakresliť seba. Takže každý vie kresliť, to sme si mali. Prvým základom kreslenia je hlavne, pokiaľ malokedy prikladáme cez okolo papier, je vnímať sa okolo seba, nie to, nie je to v rukách, nie to v hlave, nie je to ničom, je to vo vnímaní okolo seba. Veci, pretože inšpirácia sa nachádza absolútne všade okolo nás. A to je prvý krok. Ja som študoval fakultu umení, a takisto aj stredná škola moja bola umelecká. A všade sa to učilo dosť podobným spôsobom, všetci hneď prešli rovno na portréty, na figúru, na zatiša, ale to nie je prvý level, to je asi možno level, všetci sme hráči, rozumieme aj tejto terminológii, takže to je asi level 3. A level 1 je pozerať sa, vnímať a nechať sa rešpirovať všetkom okolo nás. To je. Čo? Na tom aj tak ukážem sebe, možno to nám príde ťažké sa na to takto pozrieť, ale v podstate nejde o nič iné, ako o proste vidíte škvrno? Vidíte škvrno? Vidíte nie? Pa? Áno, je tam. Proste v podstate, ja učím kresliť takýmto spôsobom, že bude si nahodte ho cieky, bude chaos proste a spolo sa určite na všetko. Hoci čo by myslej, proste, hej. Oblaky. Na jednotky si všetko pozerajú na oblaky. Keď sme boli mali strašne, radi sme kúkali na oblaky. To je zajaj.
asi jeden modus, mi dělat ještě, ještě dělat rozmyslný, lebo tyto přednášky mám tak ongoji. Ale věřím tomu, že možná i dneska přijdeme na další body. Sedmé, kradni, kradni je možno taky, že trošku, no, kradnoť, kradnoť. To je problém veľa začínajúcich umelcov, že už keď sa prekúsali cez tých prvých pár rolov, že už chcem moje originálne, proste, nebudem ja po nikomu opakovať. Ja som bol takýto istý presne. A treba, keď neviem nakresliť, ako vyzerá
posúva program, lebo ešte neprichádza človek, čo to má v reštúrte, takže ak to môžem natiahnuť, keď si pokresnete, môžem pustiť napríklad druhý ten filmy, ktorý má pripravený, ten je trochu dlhší a je tiež zvýzda, ak chcete. A vy ste videli prvý film. Takže môžem popíšať sa nepustiť filmy ešte raz, bo trošku to tu natiahneme, lebo ešte ne, keď sa tiež... Ale mačky, francúzsky. Uvidíš, je to bez textu, bez... Čo?
píšete, ak kreslíte, ak robíte muziku. A hoci ako kreatívne pristupujete k svojom prežívaniu, máte absolútne právo a dokonca povinnosť, by som povedal, brať sa sami seba za čarne. Ja som vyštudoval fakultu vedy a je to taký trošku rozpor, to musím povedať. Takže umelá znižka by mal byť moderným magom, ktorý musí použiť krok s tokom informácií o svete, kde sa technológie a avantgardy menia ako ponožky. Proste dnešný svet je veľmi rýchly a ak chceme zmeniť krok,
magie si vás nájde, ak to nevideli, tak pozor na to. V podstate magia nemá v dnešnej dobe veľmi nejakú palmu, nejakú dať reputáciu. V podstate veľa magických znakov, toto je napríklad originál plagát. Stuff.